Janku, nie je ten chumaj na odok náš Luka? To čo sa to predvádzaš ty? Urobil som niečo strašné. Počkať, počkať, počkať. Toto nie sú žiadne suveníry. Historické cennosti. Luka, musím odísť z tohoto zapadákova. Dovidenia. Do toho obleku. Pojdeš. Hori. Hori! Kevin. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.